Finančnú gramotnosť sa viem naučiť aj sama. Učíme ľudí finančnú gramotnosť denne a preto moja odpoveď nie je to, čo očakávaš a asi ťa prekvapí, ale áno, vieš sa naučiť finančnú gramotnosť aj sama. Všetko je dnes predsa na nete. Ale v rámci nášho vzdelávania dostávaš know-how z x rokov skúseností denne žitej vo svete financií. Osobný prístup, kde si na vlastnom príklade nadizajnuješ veci finančného trhu na mieru tak, ako ich potrebuješ. Urýchli ti to proces. Ukážeme si veci z praxe, ktoré nefungujú, nedávajú zmysel a bežne ich ľudia používajú zle. Učiteľka v škole ťa učila účtovníctvo, ale v živote ho nerobila. Pamätáš? U nás dostaneš komplet finančnú gramotnosť z praxe. To, ako sa už ty následne v živote zariadiš, je tvoja voľba. My ti dáme noty. Ak ťa téma finančnej gramotnosti zaujíma, napíš do komentára záujem a spojíme sa s tebou.